tak rýchlo ako puk získal, tak rýchlo ho aj stratil. Bystričania tam posielajú tiež prvú formáciu. Tam je ale Bezúch, ktorý sa výborne natlačil. Vytvoril príležitosť Tiborovi, klobúk dole. Predtým, ako to naservíroval teraz Bezúch svojemu kolegovi z útoku. A Trenčín vyhráva 3-0. Skoruje teda aj Rado Tibor, rodák z Trenčína. Jeho šiesta sezóna v drese trenčianskej Dukly. Pozrime sa, ona to je ešte raz veľmi dobrá práca v podaní Bezúcha, čo sa tak často nevidí, pretože z tejto pozície to kľudne už mohol zakončovať.